Zhodnotíme vaše úspory vďaka umelej inteligencii, špeciálnemu tradovaciemu algoritmu, ktorý už vygeneroval milióny pre iných. Zapojte sa. Znie to krásne. Všetkým to môžeme slúbiť. Všetci vám to môžu slúbiť. Kto to dodrží? Je to realita? Je to pravda? Pozrime sa na to troška tou optikou pozitivity a negativity. Automatický trading vlastne ponúka nejakej platformy, kde vám sľubujú, že vaše peniaze alebo investície budú obchodované v správny čas na nejakým špeciálnym magickým spôsobom. Systému, ktorý niekto urobil niekde, nikto iný ho nemá, len tá platforma, ktorá vám to ponúka. A vďaka tomu predbehnete ten svet investorov ostatných a budete úspešnejší v tom. Je to pravda? Možná. Taký nástroj si môžete robiť aj vy sami. Môžete si hádať kockou a budete hádať šesky, jednotky a na 50% sa rozhodnete ísť kúpiť, na 50% predať. Pravdepodobno z úspechov budete mať plus minus 50%. Ako funguje taký automatický trading? Je to nejaké rozhodovanie, kde kúpiť, kde predať a definujme si, že úspešnosť tohto algoritmu bude presne 50%. Na 50% to trafí dobre, na 50% to trafí zle. Nech je akákoľvek, nech je aj 70, na 30. Tu obchodník obchoduje s vašimi peniazmi, zo ziskov si zoberie profit a zo straty si profit nezoberie ani stratu, ale ani vám tú stratu nevykrie. Téma automatického tradingu je obecný menovateľ ten, že sa vám obchodník snaží obchodovať s vašimi peniazmi za prísľubu použitia čarovného nástroja, nech je akýkoľvek, v tom, kde si zo zisku zoberie províziu a zo straty vás nekompenzuje. Takže nech tento stroj funguje akokoľvek, on má profit a v globále vy, investori, ste v strate. Lebo ten profit máte o to nižší, ako by ste sa rozhodovali sami. Naozaj nikto vešťacu gulu nemá, ani on, ani automatický trader, ani nejaké AIčko nemá tu vešťacu gulu. A obecne je pravda tá, že opice sú úspešnejší obchodéri a úspešnejší investori ako profesionálny investor s 10 rokmi skúsenosti. Prečo? Lebo sa opica rozhoduje náhodne. A je veľká pravdepodobnosť, že keď sa vy budete rozhodovať náhodne, tak máte šancu úspechu 50%. Napríklad, zoberte si akýkoľvek 5 inštrumentov, do ktorých zainvestujete. Keď obecne trh stúpa, budete v zisku. Budete vďaka akémukoľvek algoritmu, alebo keď použijete akéhokoľvek sprostredkovateľa. Keď to bude klesať, budete v strate. Lenže tú stratu vám nikto nekompenzuje. Ale z toho zisku vám niekto ureže z tej investície. A to je ten sprostredkovateľ. Preto tomu hlavne neverte, nedávate do toho peniaze, o tie peniaze prídite. Ak chcete obchodovať na burze, máte kopec burz i v Čechách, i v zahraničí, nebudem ich menovať okrem Interactive Broker, jedinej. Alebo môžete zvoliť ďalšiu možnosť, a to investíciu vlastnú. Holding kryptomien, investície do miningu, kúpte si nemovitosť, dajte peniaze deťom, to na vás. Sledujte, like, subscribe. Kentino, easy class.